OK, čiže zdravím vás, dámy a páni, moje meno je Axix. No a toto video není ničím nejaké gamblerské alebo také. I v tomto videu vám totiž iba chcem oznámiť, že som si po hrozne dlhej dobe urobil vlastné intro. No, skôr intra, lebo sú to teda dve. A myslím, že vám ich rovno môžem ísť aj ukázať. Prvé, tak je toto. Ktoré myslím si, že sa mi fakt podarilo. A ako ďalšie, tak je toto, ktoré ešte teda, ktoré ešte teda je na tejto stránke robené. Hento som si robil úplne ručne sám. Pardon, to je úplne od začiatku. Tak. No, čiže to sú dve intra. Povedzte, ktoré sa vám viac páči. Mne osobne asi skôr toto. Ale samozrejme, že je to na vás, zhodnoťte vy. Čiže dámy a páni, dúfam, že sa vám teda ľúbili obidve. Fakt neviem, ako mám dať na výber, že ktoré intra mám používať, čiže bude to vlastne na striedačku, že v jednom videu bude to, v jednom to. Uvidím. Asi to takto bude, ešte sa rozhodnem. Čiže toto video bolo fakt iba také kratučké, iba som vám chcela teda povedať, že mám hotové intro. Nie som jediný, pretože aj Dia Banana si práve urobil intro, pred chvíľou som s ním volal. Čiže budeme tak, tí, že kamaráti, tak budeme vlastne tak spoločne začínať s intrami. No a dúfam, že sa vám toto video páčilo, ak áno, určite nezabudnite zanechať like a odber so zvončekom. No a my už sa vidíme pri ďalšom z mojich videí. With my bitch, bad bitch, you know she go.